Ahojte, ahojte, zdravím všetkých. Tak rozhodla som sa, že vlastne začnem aj reagovať na otázky, ktoré mi dávate, alebo na hlasovky, to už je jedno. Takže dostala som včera hlasovku a konkrétne bola na to, čo mi dáva spievať to karaoke, tie duety, to znamená len otvárať ústa a tvoriť niečo. A aký to má význam? No, ideme postupne. Čo mi to dáva? Je to vlastne moje prepojenie duše s hudbou. Je to moje nacítenie duše na hudbu. Dáva mi to obrovskú radosť, pretože vďaka tomu, že tvorím, a to už nie ide len o to karaoke, ale teraz odpovedám konkrétne na to karaoke. Zvyšujú sa vlastne moje vibrácie tým, že ja takto tvorím. Neskutočne to lahodí mojej duši a vôbec nie je dôležité, či to dáva logiku tebe. Toto nie je vôbec dôležité. Je dôležité, ako si ty naladený a ako na to pozeráš. Ak pozeráš na moje videá s láskou, s radosťou, že sa na nich tešíš kvôli tomu, že ti to prinesie nejakú vlnu upokojenia, tak je to úplne fajn a prinesie to aj tebe nejakú radosť. To je presne to dávanie a branie. Vlastne ja dávam tebe ten dobrý pocit zo zliadnutia toho videa, ak to takto navnímaš, ak to pozeráš s láskou a cez srdce. A ty vlastne, za to som apelovala na tie komentáre, že rada budem, keď mi budete písať, či sa vám to video páči, alebo čo by som mohla urobiť inak, alebo takto. Aj toto je taký spôsob, ako sa môžem posúvať, ale ako nie je to potrebné, lebo ako vravím, nie je dôležité, či to dáva tebe logiku, je dôležité, čo to prináša mne. Mne to prináša veľkú radosť, veľké upokojenie, veľké navýšenie vibrácií. Keď sa ty pozeráš na moje video so závisťou, s takým proste opovrhovaním, tak to proste odráža iba tvoju prázdnotu. Takže asi takto.